Ak aj ty chceš pracovať v 21. storočí efektívne a už ťa nebaví všade ťahať priklepku, nebodaj ešte kladivo s klincami v dnešnej dobe, tak mám pre teba DeWalt DC 890 žltého sršňa, ktorý ťa vystrelí na mesiac. S touto úžasnou mašinou zaklincuješ naozaj všetko. V roku 2017 DeWalt predstavil túto novinku na najväčšej výstave v Las Vegas a zbúral tým všetky mýty o tom, že nemôže fungovať klincovačka iba na baterky. Samozrejme nebol prvý. Prvý v tomto segmente bol Hilti so svojou BX3, ktorú predstavil podľa mojich informácií o rok skorej. Lenže nakoľko Hilti nie je americká spoločnosť, tak sa DeWalt snažil na svojej pôde vyrobiť niečo, čo uľahčí prácu svojim remeselníkom, či už elektrikárom, údržbárom, po prípade nejakým inštalatérom. A prišiel s touto krásnou novinkou DCN 890. Prvá baterková klincovačka do betónu a ocele. DeWalt disponuje moderným bezuhlíkovým motorom a celý stroj poháňa iba akumulátor, čiže nepotrebujete žiadne externé plyny, ako používa konkurencia. Čo sa týka tejto sadzačky do betónu alebo po našom klincovačky do betónu, dokáže pracovať s tromi typmi klincov: žltými, červenými a čiernymi. Tieto klince sú označované preto tak, aby každý dokázal veľmi jednoducho identifikovať klince, ktoré potrebuje na danú prácu. Čo sa týka klincov, žlté sú používané najčastejšie do mäkkého štandardného betónu, ktorý poznáme, alebo do nejakých tehál. Potom máme červené klince, ktoré sú už používané do ocele a do extrémne tvrdého betónu. A potom máme čierne klince, ktoré sú v podstate špeciálne vyvinuté preto, aby vydržali nejaký tlak v ťahu a v trhu. Najčastejšie odporúča výrobca používať asi červené klince. Sú síce kúsok drahšie, ale za mňa sú perfektné. DeWalt prišiel s veľmi vychytanými vecami, jednoduchým ovládaním, pričom nám k tomu stačí len sledovať tieto diódy, ktoré môžete vidieť, že sa už rozsvietili. Na tejto strane môžeme vidieť diódu, ktorá svieti v prípade, ak sa vám úderník zasekol. Úderník dostanete jednoducho do polohy na začiatok týmto jednoduchým gombikom, tým viete, že úderník je hore a môžete opäť pracovať. Z ďalšej strany máme indikáciu vybitej batérie, takže viete, že je baterka vybitá a musíte meniť. Prišiel takisto aj s tromi režimmi sádzania, pričom jednotka je betón, dvojka je ani mačka, ani pes a trojku máme oceľ. Takisto máme aj perfektnú vec za mňa, to je tento hák, s ktorým si môžete jednoducho mašinu zakvačiť či už na opasok, po prípade rebrík alebo lešenie. Výrobca odporúča používať batérie 20-ky alebo flexvoltové batérie, nakoľko s týmito batériami dokážete naozaj zefektívniť ten výkon a pracujete dlhšie ako s nejakými 2 Ah batériami. Štandardne v balení dostanete mašinu, jedenkrát batériu, nabíjačku a vymeniteľný nos, alebo nazvem to tak, ktorý tam máte ešte originál KSADO kartónovým profilom, takzvaným UDčkám. Zásobník má kapacitu 30 klincov, pričom zo zadnej strany sa klince dostávajú do zásobníka veľmi jednoducho, kde máte aj konkrétne už urobené vybratie, pričom tie klince nemôžete inak otočiť, len tak, ako to vám vôjde dnuka. Takže dáme klince, máme zacvaknuté a môžeme makať. Poďme sa pozrieť, čo táto klincovačka dokáže na reálnej stavbe, ako pracuje a či sa to vôbec oplatí kúpiť za tie peniaze, alebo radšej ísť na dovolenku s rodinou niekde k moru. Ako som už spomínal, klincovačka môže pracovať v 2 módoch, sekvenčné a potom v automatickom móde, pričom pri sekvenčnom móde využívame hlavne presnosť, kde sa snažíme zamerať si po prípade nejaký záväz alebo nejakú elektrikárskú svorku a automaticky máme to, že s klincovačkou klincujeme hlava, nehlava, bijeme, kde nám proste vyjde, alebo potrebujeme efektivitu a rýchlosť. Máme nastavené sekvenčné, priložíme si samotný záväz, klincovačku zatlačíme, počkáme a prehodili sme si špičku, ktorá je súčasťou balenia na sadrokartónové profily. Máme tam klince o dĺžke 33 mm a môžeme profil priklincovať o štandardný betón.
Ako by som zhodnotil túto mašinu po niekoľkých mesiacoch používania na stavbe? Za mňa to určite dobrá investícia pre ľudí, ktorí pracujú či už ako sadrokartonisti alebo nejakí inštalatéri, elektrikári a nájdu si to určite uplatnenie. Nie je to asi stroj, ktorý si kúpi bežný človek len tak doma, aby si priklincoval nejaký obraz, po prípade nejakú garnižľu. Čo by som tejto mašine vytkol? Asi len toľko, že má kus vyššiu cenu a není vhodná do našich klasických panelových bytoch. V panele sa to naozaj správa veľmi čudne. Klince sa zaseknú, po prípade vystrhnú kus panelu, takže do paneláka asi to nie je, ale pre normálne štandardné betóny, ktoré sa dneska už v podstate robia všade, je to super. Je to dobré do akékoľvek tehly a takisto s tým môžete aj pripevňovať iné materiály, ako je drevo či oceľ. Ak rozmýšľaš nad kúpou klincovačky, ja by som určite išiel do DeWaltu. Lebo je to mašina, ktorá dokáže pracovať na základe iba jednej batérie bez akéhokoľvek plynu. Klince sú dostupné cenovo, pričom si dokážeš kúpiť 1005 klincov za nejakých cca 45 eur a z toho už naozaj dokážeš niečo priklincovať. Jediná taká nevýhoda je to, že potrebuješ asi viac batérií, takže ak nemáš segment od DeWaltu, tá prvotná investícia je kúsok vyššia. A samozrejme nezabúdaj, že najlepšie batérie sú FlexVolty 54V, s tými dokážeš naozaj pracovať veľmi dlho a efektívne. Som veľmi rád, že som si toto mohol kúpiť, s týmto pracovať a dostať tým pádom moju robotu na iný level. Ďakujem pekne, priatelia, za vašu pozornosť, ďakujem za zdieľanie tejto recenzie. Dole máte zvonček na odber. Ak sa vám to páčilo, zanechajte komentár, dajte like a možno sa uvidíme opäť niekedy v mojej dielni alebo na mojej stavbe s nejakou inou recenziou iného stroja od spoločnosti DeWalt, lebo ako všetci vedia, ja som DeWaltoholik, či ako to vlastne je. Čaute, majte sa, nech vám to strieda. Pozor na prsty.